Takže čaute, ja som Adam a dneska sa pozrieme na jeden replay. Môj replay, čo som ja hral. A celkom vyzeraný replay, uvidíte sami. A máme tu dramatická hudba. IS-ko. Máme tu IS-ko v devinovej hre. Jedna devina. Máme 47% na víťazstvo. Šancu na víťazstvo, na výhru, jedno, toto. No. Takže. Hej, pozrite sa na ten tank, super. Tak. Dobre, ideme. Dám to takto, aby vám to robilo také zlé veci. Takže idem na túto stranu. A myslel som si, že v tejto hre je úplne, že to prehrám, akože, že budem prvý mŕtvý. Ale ako vidíte sami, tak nebola to až celkom zlá hra. A to je 5-4-E1, len kúsok vidno a hýbe sa, takže neriskujem. Čakám, blbá pozícia, ja viem. To som mal šťastie. Dobre, zase. T28 port. Nie, to je už T28 port. Len čo sa stalo, zase zacúval. Dobre, nevadí. Zase je tam. To ako nechápem. A bum! A neprešlo to. Ach bože. Nevadí. Takže ďalej pozeráme nič. Mal by som sa premiestniť alebo neviem čo, už si myslím. Takže ideme dozadu 2-0. What the fuck. Noob team again, píše E50. No len aby si nebol prekvapený. Chcem vedieť, koľko damage dostane, lebo som si to nezapamätal. No a je tu veľa tankov na tejto strane. Presne toto. Čo urobím? Tých dvoch nevidno. Tento je tu, ten mierí inde, takže idem tam. Len netrafím. Aba trafím, len dingnem. Dobre, nič, okolo není nič. Ale zostáva mu 389. A zostane mu smiešných 128 a chce byť môj. Chcem, aby bol môj a je môj. Dobre, máme jedného. Len stále je to 2-3. A čo tam vidíme? Ferdinanda. Len zmizol, takže zase nič. Takže má 128 damage a Ferdinand, modrý hráč, to je asi nadpriemerné, alebo dač také. Viem, toto je hnusné ísť tu a odstreľovať, to je super pozícia. Krásne, 436 mo zatiaľ môj najväčší damage s týmto tankom, ktorý som dal. 436. Ferdinandovi to je 8, nie, áno. A je tam aj toto, ale Ferdinand bol tak nauhovaný, nepoznám ten tank, tak radšej som si vybral túto. A netrafil som, to tak lízlo. Prečo ja? Dobre. A ideme na ňo zase, na Ferdinanda. A to neviem, kde išlo pre boha. Ale tak, zatiaľ som živý. 2-5. Prečo?
A práve mi ušiel, keď sa mi to dobilo. To nie je nič spravodlivé. Dobre, máme 4 minúty do konca. Čo teraz? Tento replay je taký smutný. Veľmi smutný, a kde som teraz strieľal? Ja je to niekto. Ba, ja som tu musel. Dobre. Spotli ma, takže idem preč. A kde som skončil? Ja tento replay je taký smutný pre mňa. Mal som na dosah. Uvidíte čo. Vtedy, keď som odohral túto bitku, tak som hneď zavrel vodko. Hneď. Lebo som mal také nervy. Dobre, 5-7, už je to dačo lepšie, ale zase heavinu nám dali preč. Dobre, 3 minúty musíme to dáko dať. My to ešte môžeme vyhrať. Musíme to ešte dáko vyhrať. A... Dobre, Ferdinand je mŕtvý. 6-8. 3 minúty. Aj 2 sekundy. Dobre. Počkáme si na tohto. Ten pozor, neprebil. OK, takže čo teraz? Ideme po ňom, pome. Nie je už všetko jedno. No, zasekol som sa failbik, OK. Nevadí. Dobre, to je dobrý hráč. A 9 to je. No, čo teraz? A videl som, že tam ide IS-3. Sústredil som na ňu a boom. Tak sa to robí. Keď vidíte, že taký tank ide za vami a on mierí na vás, tak nechajte, aby ho ten tank trafil. Keď ho trafí, odpúta pozornosť, on sa otočí a vy ho môžete doraziť. Dobre, minúta 52 sekúnd. Tu mi písal, že nebezpečí v sektoru je F6. Takže je. Potvrdzuje. Jedeme tam. No, hello, Ipsa. No, dobre. Zrýchlime to dvakrát. Aha. Takže 2 killy. Boom. You're dead, man. Hoj. 3. kill. Ideme na to. Stále je to 9-12. A neviem, či sme to prehrali. Neviem, už si fakt nepamätám. Dobre, toto je moja kľúčová pozícia teraz. Dobre, 4. 45 sekúnd. 30. Dobre, už niekto po mne strieľa. ISU-152. Ty po mne strieľaš? Hej. Tak si mŕtvý. Dobre, musíme dať ešte jedného, aby to bola aspoň remíza. Krásne. A dorastie ho a bude to remíza. No niekto ho dorastie. Zase je to na mne. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 12. 5 kilov. Keby bol ešte 10 sekúnd. Tento Tiger P je mŕtvy a mal by som Top Guna, chápete? Bože, to by bolo Ach bože, normálne mi zle z toho. Dobre, takže ďakujem, že ste pozerali tento replay. A ešte vám ukážem tabulečku, ak ju nájdem, počkajte. Takže hovorím dačo hrozné. A neviem, ktorá teraz to tu je.
Dobre, nemám ju tu. Takže ďakujem, že ste pozerali toto video. Dajte subscribe a čaute.